Także nazdar ludzie, rozrosłem się na to, czyli nowy časť. A rozmýšľam som, o čom by to mohlo byť a celkom by som sa rád dostal k tomu, jak je Old Man, k tomu dungeonu proste. Ale na to potrebujem proste veľa surovín, aby som si mohol robiť nejaké brnenie, aby som si mohol spraviť nejaký meč. A na to potrebujem teda veľa tých čestiek si urobiť, aby som to mal kde odkladať. Hlavne tie suroviny. No a celkovo v tejto hre ja mám pocit, že dosť veľký základ je urobiť si veľa čestiek, pretože proste ten inventár sa vám hneď zaplní. Takže idem hľadať a ťažiť nejaké suroviny. Toto by som si takto vyrovnal, to je taká rýchlo dráha. Tak. A zase ide. No dobre. No je to dosť ťažké, ja som to vždy bol zvyknutý, proste už keď som to mal rozohraté. Nie. Som to mal rozohraté a proste som bol zvyknutý, že som mal 200 lifeu a proste brnenie je úžasné, čo nejaký slime nemohol zabiť. Teraz to už je trochu ťažšie. Dosť. Dobre. Čiže mohol by som naťažiť aj nejakú meď. Super. Ináč, čo sa týka môjho kanála na YouTube, mám takú dobrú správu. A to asi aj viacerí užívateľia, ktorí nahrávajú videá. Proste, čo som čítal na nejakom IT serveri na takej stránke, ktorá sa venuje rôznym tým novinkám z oblasti internetu a týchto služieb, blablabla, YouTube. Proste YouTube zrušil limit 15 minút všetkým užívateľom. Niektorí písali, že vlastne stále majú ten limit, čo to robí. Sa nemôžem sústrediť na rozprávanie asi aj hru. Na obmedzenú kapacitu. K tomu sa to chcem dostať. No proste YouTube zrušil limit 15 minút, čiže môžem nahrávať aj dlhšie videá. A no, tak dúfam, že keď bude dlhšie video, tak to nebude zase nudné. Snad nie. A keď áno, tak si to môžete pretočiť. Alebo to môžete aj vypnúť. Dobre. Ja myslím, že k tejto medi aj dosť. Počkaj, no tak z 10 Cooper Ore mám 1. Cooper Bar. Kde mám? No počkaj. Silver. No počkaj moment. Ja som... Ale však kde mám? Ja ťažím Cooper Ore a to niekde. Cooper Ore, no. To je dobré. Tak sorry, ja to nevidím tak rýchlo. Dobre, čiže teraz by sa mi najviac hodilo nejaké železo a po prípade nejaké zlato, nejaké striebro. Čestka. Čestku si vezmem. Nepáčia sa mi veľmi tie zlaté čistky, no ale ako už vymýšľať nebudem. Počkaj, tu je sama voda tam. A, tu už som bol. A tu sú pirani, tie tu neboli. Dobre, to by som hádam zvládol. Ja, zmizni. Tak. A sa prejavím jedno srdce. A mám potion. Tak si dáme potion. Dobre, čiže tu som prestal niekde ťažiť, zhruba. Mohol by som sa pozrieť aj, čo je ďalej. No dobré, čiže keď niečo zaujímavé nájdem, tak by som to možno zapol. Počkaj, niečo tu už blíka, tu už je láva. Niečo tu v ľavom dolnom rohu. Á, nie, to je iná rastlinka, ako sa volá. Teraz nenapadne asi niečo. Á, jaskinka, pekná. Počkaj, to zabijeme. Nie, au, nie, kde som? Á, sakra. Dobre, nevadí. Dobre. Wow, čo to mám? Robot head. Má tu nejaký... Čo je to? Blablabla. Nejaká čiapka. Ale vôbec neviem, čo to droplo. Tú čiapku. Dobre, nevadí. Tu si dáme čestku. Tak. Dáme si tam nejaké bary. A najlepšie je si asi rozdieliť tie čestky na rôzne suroviny, aby som mal nejaký prehľad. Takže takto, no. Idem tou istou cestou, alebo idem inou cestou. A idem asi tou istou. Tam bola celkom veľká a zaujímavá jaskyňa, čiže by som si to trochu popozeral. Počkaj, tu na sú svetlá. Takže... No ja sa tam dostanem, potom to zapnem. A jasné, ja som chcel vedieť, že ako sa volá tá rastlinka, čo tu svetielkuje. Tá sa volá... Aha, Blingroot. Blingroot, to sa dá pestovať, sa mi zdá. Mám niečo také. No jasné, Blingroot seeds. Dobre, čiže z tých semiačok, tie semiačka sa potom dajú... Ješkové poči. Sa dajú zasadiť potom... Mother slime. Dajú sa zasadiť do kvetinača. A urobím to. Tak. Nechci sa mi s tebou bojovať. Dobre. Čiže takto, piraňa, no tak toto je veľmi nebezpečná jaskyňa. Počkaj, potrebujem nejaké torče. Oh je, mám 4 torče, ktoré mi určite nebudú stačiť. Keby som si zobral do ruky Blingroot, bude svetelkovať. Jaj, sa sekú. Ja by som si mal spraviť aj manu, ješka, tak veľa vecí proste by som si mal spraviť. Neviem čo skôr. Dobre, ale teraz som si povedal, že budem robiť teda tie... Budem teda ťažiť, čiže to sa budem snažiť. Keď ma niečo nezabije, tak budem něco sbírat, nějaké suroviny, a to je stříbro, někdo jsem viděl stříbro. No dobré, tak najprv vás dvoch zabijem. Jsem tu mal trošku pokoj. Skeletron je ten velký, ne? A umri. Aj ty. A ďalší. Čo? Nie, nemám náladu na teba, preto sa asi rozlúčime. Tak. No, dobre. A tu je striebro. Dobre, to sa mi zíde. Ono sa mi zdá, že striebro má lepší defense. Co to je? Striebro, respektíve tie obranné štíty a brnenie zo striebra má lepší, čo je? Á, nie to je. Má lepší defense, zlato má ešte lepší defense a umri. Tak. No a tak proste takto. Blablabla. Neviem, čo mám hovoriť. Čiže dobrá, pozrieme sa koľko máme toho, silver, ja netuším, proste netuším, že koľko mi treba toho iron baru alebo tých barov na výrobu brnenia, čiže to je taký problém, čo som si mohol pozrieť. Nevadí, prekopeme, poďme na zlatu. Ten skeleton a išiel preč, dobre. Tieto jaskyne sú dosť veľké. Si aký šialený skačie v blázon. Vypadne. Mal by som si spraviť nejaký mage alebo niečo asi skôr než vybrnenie, pretože zabíjať ich pol hodiny sa mi nechce. Čo? S mečom to ide po jednom? Aj s týmto po jednom? Tak to kašľam, si dám tento krompač. No ešte ty tu skoč, ty. On tu nevyskočí, dobre. Takže naťažujem si zlato a potom sa nechám zabiť, aby som sa odstúl na spawn pointe. A uvidíme, koľko budem mať barov a čo budem môcť všetko vytvoriť. Takže. Dám nejaký torč, nech tu máme trošku. Nech tu vidím, čo tu je. A celkom mi ma potešila nejaká táto čestka, dungeon. No nič, to mám pocit, že to ma už zabije, možno. A keď nie, tak dobre. Á, dobre, to je jedno. Nejaké mince zo mňa dropli, ale to nevadí. Takže, robíme si nejaké iron bary, silver bary a čo tam ešte mám, gold bary. Čiže ja potrebujem pec, že? Och, loženko, zase jak sa robí pec. Ajaj, tak to si idem pozrieť. OK, čiže kameň, potrebujem drevo a nejaké torče, čiže musím ísť na sekať strom. Koľko ich mám? 23, no tak to mi stačilo. Dobre. Čiže blablabla. Jaj. Pre tritorče potrebujem nejak 20 kameňa a drevo neviem koľko. Ach, potrebujem gel na torče. Poď sem slime. Takže mám gel, môžem si vytvoriť torč. Tri torče. Spojíme, tak. A bude tu. 5. Máme tu. 24 dreva, 3 torče, dobre. No ale ten dom, zistím, že ten domček mám dosť malý. Takže to správne takto zatiaľ. To provizorne. Tak. Dobre. Tu si môžeme robiť Cooper Barry. Sa mi zdá, že Cooper je to najlacnejšie, čo mám. Alebo ako to povedať, proste z tých Cooper Barrov môžem robiť prvne, ktoré má najmenší defense, čiže to nie je veľmi výhodné. Ale za to tieto už majú lepšie parametre. No už sa sem blíži očko. Takže lezieme dovnútra a môžeme spojiť, si vezmeme to. Silver Barry, Iron Barry, Copper Barry a pozrieme sa čo. Môžem vytvoriť aké brnenie. Čiže zlatá helma. 4 defense, to je dobre, ale 25 golden barov, čože? Mám 27. Meč, Toilet. Takéto veci zrovna mi treba. Že by som si spravil, to je asi zbytečné proste robiť z kúpru, pretože má to strašne nízky defense, iba 2. Ale ja zistím, že mám málo tých barov. Mám tu veľa možností. Tak spravím to takto, ja si kúpim túto helmu, i keď je drahá, ale má aspoň dobrý defense. A potom poviem ťažiť ďalej. No a uvidíme, čo si potom budem môcť kúpiť. Takže zatiaľ si to dám na svoju hlavu. Tak. A vyzerá to štýlovo. Aaaa, zase tam tu púšťa zombíkov. Dobre, nevadí. Takže toto by sme mali. A ešte musím naťažiť nejaký silver bar. Či silver ore. Iron ore, a z toho niečo vytvorím, nejakú vestičku. OK, tak teda zatiaľ. Dobre, čiže naťažil som nejaký iron ore, urobil som z toho iron bar. A ešte môžem urobiť nejaký copper bar. Ináč medzi tým, čo som nenahrával, som si spravil z copper baru také nohavice. Keď je to iba jeden defense, no a som si povedal, na čo mám ten Cooper Bar, keď ju nevyužijem. A teraz by som rozmýšľal vlastne, čo spraviť. A celkom by sa mi hodil meč. 8 silver barov za tento meč, to sa mi zdá dobre, čiže si ho kúpim. A je to vlastne taký ten meč, ktorý to robí takto. Čiže no, som mi zdá, že je lepšie, proste šľahanie má veľa viac. A ešte tu sú ironové nohavice nejaké. Hello, mám. Čiže by som si kúpil tie, ale ďalšie, čo to je? No nič, už to nič iné nie je. Takže, stoj. Spravíme tak, tieto si kúpim, toto dám naspäť, budem mať o jeden defense viac. Ale ešte by sa mi hodila nejaká vesta. Niečo proste. Niečo na seba. Ale už mám všetkého málo. Ešte skôr by som mohol, keby som natečil nejaký Cooper bar. A čo ja viem. Tak. Čiže ideme ešte pozrieť nejaký kúpor. Robíme si kúporovskú vestu. Kameň. Au. Hop. Ešte toto naťažíme. Nie, toto je kameň. A tu. Tak, to nám som vyskočil. Čiže keby som si spravil vestu, mám celkom dobrý... meč. Mám nohavice, ktoré majú defense 2, príľuba má 4, čiže 6. Ešte keby som mal tú vestu, no tak to by bolo 7. By som mal 7 defense a vlastne mohol by som sa vydať na cestu ku Skeletronu. Tak sa volá, že? Dobre, čiže... Počkaj, koľko mám toho? Dobre, čiže niečo naťažím ešte. Zatiaľ si to asi stopnem, pretože... neviem, o čom by som kecal. Dobre, čiže zabil ma skeleton. Ale stihol som si niečo vlastne vyťažiť, nejaký kúpr. Čiže mám 35 kúpru. A z toho by už mohol ísť vyrobiť nejakú vestičku. Ó, to tam má dokonca 2 defense, čiže to sa mi hodí. 25, tak. Á, vyzerám dobre. Mám aj meč. Takže dobre. Ja myslím, že vyskúšať bojovať s tým Skeletronom by som mohol ísť. Ale to až v ďalšom videu. Čiže zatiaľ vám ďakujem, že ste si pozreli video a prajem pekný deň.